Kedysi som mal brásky, takto po takom lete som sa príliš veľa opaloval a moja doktorka mi vtedy povedala, prepáčte, berte to anatomické, áno, áno. Citujem, hovorila, nesmieš chodiť na slnko, však napríklad zober si takú riť, áno, nemá vrásky, lebo nechodí na slnko, neusmieva sa a podobne. Takže niečo na tom bude, že človek by si mal chrániť tú tvár, nechodiť na slnko, menej sa smiať, nefajčiť, nepiť. Mal by si na tvári sedieť. Keď teda... No ale ty hovoríš, že u niektorých... Zase ja nechcem byť adresný, ale u niektorých ľudí je to na nerozoznanie. Áno, ale neviem, alebo viem, o ktorých hovorí, ale